Opera a balet Slovenského národného divadla vás pozývajú na druhý ročník Medzinárodného divadelného festivalu Eurocontext SK. Zažite európsku divadelnú špičku vďaka renomovaným súborom Eichmann Ballet, Antonio Gades, Národné divadlo Praha alebo Kolínsky barokový ansámbel. Od 20. mája do 3. júna v Slovenskom národnom divadle. Vstupenky v pokladniciach SND alebo online na www.eurocontext.sk.